Pekne ďakujem, ste fantastické publikum, výborné, a ja teraz privítam moju asistentku Katku. Tak, a vyžrebujeme šťastného výhorcu. Dvoch dokonca. Tak, ideme na to. Takže prvé číselko. Povieš to ty, Katka? Ja. 25C. 25C, ale nie, no výborné. Tak, nech sa páči. Číselko sedí, ja vám gratulujem. Tak, Katka, výborné, presne tak. No a druhý šťastný výherca. Tak, tu máme 80F, ako 80 Fero, 80F. Ďalšia dáma. Výborne. No. Katka vás kontroluje. 80F. Sedí, nech sa páči. Ja vám gratulujem. Vážení televízni diváci doma pri televíznych obrazovkách, ale samozrejme všetci účastníci tu v Podhajske v termálnom kúpalisku, kde sme sa dnešný večer alebo dnešný deň zišli. A pokračujeme ďalej a sú nachystaní ďalší známi interpreti, ktorých som už spomínal, vystúpia aj Marta Kryžanová, Marek Bednár, Silvia a Peter Klimentovci, príde Peter Stašák a mnohí, mnohí ďalší. Máme nachystaný krásny hudobný program, veľmi, že sa dobre zabávate a že to slnko a to teplo trošku zvládate. Nezabúdajte fakt na ten pitný režim, aby nám tu niekto neodpadol, lebo bola by to škoda pri takej krásnej hudbe. Budeme pokračovať v našom programe ďalej a ja pevne verím, že tento tanečný parket pomyselný aj tie lavičky sa opäť zaplnia. Prichádza hudobná skupina Hergotovci, tak privítajte ich prosím veľkým potleskom.
Ďakujeme, to sme nečakali. Dobrý deň, Podhajská. Ja som dúfal, že to pódium bude tak nejako, že tuto vy budete v bazéne vlastne. No, zatiaľ sa len potíme, ale dúfam, že to vydržíme. Zdraví a s peknou muzikou. My by sme dneska vám začali takou jednou pesničkou, ktorou začala celá táto kapela, síce túto Milanko, my sme sa stretli v jednom bare. Povedz, stretli sme sa, on ma nahovoril, aby sme jednu pesničku nahrali pokusne a toto je práve tá pesnička, ktorou to všetko začalo. Ešte musím prezradiť, že pesničku zložil toto náš nestor muziky Ferko Hergot.